nemá rada, ani koaličná rada. Buďte ticho, byrokrati! Váš čas sa už rýchlo kráti. Zapnúť opasky, vypnúť hruď, Aj rozopnúť gate. jucho buď. Pojďte, chlapci, čo tu tak ležíte? Ukážte, ako sa tešíte. Hurá! Poníci chlapci na nohy. Už idem. Lebo nebudú zálohy. A kde som? Cvičíme nožičky? A váš košov! Nestanú objekt. Sorry, Gulliver. Nazdar! To ja som ten slávny hôrny chlap. To o mne si spieva množstvo báb. Janošík! Yes. To ty ale nie si. Ten už opustil naše lesy. Janošík na háku visí. To tvrdia aj všetky spisy. Pozor, babi. Tu mám radu. Ešte stále rozbab radu. Takú jazvu má aj števo, čo mu brali slepé črevo. Tak Janošík vás teda zdraví. Obidve prítomné savice. Ten košík chcem mať. Odklučiť! Poď, Uhorčík, moja pravá ruka, poď. Nič. A teraz najostrejší z nás, Peperončík, poď. Peperončík, odklučí! Superman to dokáže! Superman to dokáže! Superman je slepý! Superman je slepý! To im trvalo. Čo si neurobíš sám, to nemáš. Sigmund Freud. To je dôvod na oslavy. Urobíme si žur v lese.
sa nejak najesť. Lesná zver utečie z lesa a v útulku ocitne sa. Košík bude plný zlata! A to, že nám to zlato zráta. Nevtieraj. A čo s tým zlatom? Jaj veru. Ktorej banke dať dôveru? Mám nápad. Oslavujte. Lesk získa naša družina, lesko Božie bučina,